Tak ahojte, mne sa dostalo do uší, že niekde v Brne je odložený starý Chrysler 180. Dostala som informáciu, kde je to uložené, takže som sa išla na neho pozrieť. Jo, pozrime sa, je to tak ako, vyzerá to na konci mesta. A je tu. Poďme sa na neho pozrieť bližšie. No, antenka. Trošku machu. Interiér dobrý. Zadné sklo neporušené. Tak čo vy na to, páči?